6 ľudí, ale to sú na videu. Dneska zahráme zase. Dneska zahráme Schoolboya. Sme natočili video, ale že nám to proste nevydal proste. Už sme hrali, ale nám to proste, že natočili sme video, ale nám to proste na YouTube nedalo. Takže natáčame znovu. A zrejme všetky nové videá dnes, aby sme si mohli potom zahráme tohoto Schoolboya. A vidíte, dneska nám to krásne ide. Aký si dal level? Easyčko. Nepôjdeme potom na, jak sa to volá? Rivals. Natočíme aj Rivals potom. Ja. Like Albert. Co? Ja budu na hne rodiče, tak to skipneme a dajte like Albert. Tak, editneme. Čo? Fuj kondomy, fujky, servítky, fuj. Pekné veci. No, tu robili také, takéto zvuky. Jasne. Dobre, tak toto more, jak sa to volá? Neskipuj to, ale choď pomaly. Proste choď pomaly a on bude šťať. Tam, ale ako? Jemu to čaká, jemu to trvá tak asi 40 minút, dokedy tam príde, ale hlavne, že teraz mu to trvalo tak 1 sekundu. Šťal. Давай, быстрее! Tak to editnem a... Nie. Áno. Páľu to si našiel. No aj tak to Teraz nemusím tam prídeš, on povedať. bude šťať, nie? To som povedala. Последний круг. Ja som tam proste pri ňom stál. To som išiel pomaly. On si knokol, ja som išiel pomaličky, jak hadík. Ja som tam prišiel a on šťal. Lebo keď spláchne záchod, tak tatku pôjdeš šťať alebo srať. Молодец. Теперь быстро уроки учи. Chcel by som vedieť tento kľúč od Ty tam. budeš majster roka. Ty budeš majster kokota. A počkať, nemôžem. Choď, ty. Piča. Keď ho chytia, tak poďme hrať ja urobím. Uvidíte, čo urobím. Kde meso? Úplne hore. To som nevidel, že tatkovi píše zase Milenka. Nestihneš to. A choď vonku, ty pičus. Stop. Ja neviem, kto to otvoril. Ako si to môže pamätať? Nebo ja si vie. A čo je more? Jasnovedec? Alebo nejaká taká pičavina? Nejdem. Vypadni. Tatko, nie, tatko si ožíva ho. Ja som jej to zatvoril. Rýchlo.
Čauko, mamka. Dotkni sa. To nehyb sa. No a toto zase editneme. Či, no, editneme. Nemusíme. Nie. Áno, editneme. Zase nás bude hľadať 20 rokov. 20 sekúnd. Piči. A teraz odchodím na toalet. A 2 minúty. Piča. Ja som bol zubara a on sa pýta, že ma pýta, že čo to hráme, že ruskú hru a ja sa volá, že Schoolboy Runway, a on že nejak tak, že iné sa volá. A rýchlo ho prečo? Hrubovák? No, tam si počuje mikrofónku určite. Tak. Dobre. Čo? Mne nikto nevie. Ty, zase ide parkour, vidíš? Jak? Ja neviem. Ale on ide. On bez tak pôjde cez dvere. A taký parkourista cez okna, ty. Hop. Стоять! Jop. No jest, nie. Dobre, druhu. A ja to zatvorím, boha. Метлу в руки и пошел, чтобы Dobre, ti tvoje šlapky, či sa to tam máš ako Prvý kopím. grať chytila. Dáme tam si. Budeme si spievať jak Asimister, nie? Spievaj jak Asimister, nie? Ale No, zaspievaj. on tuto nespieval. Ne? Aj. On spieval tam v kuchyni. Jo, už druhýkrát ťa chytili, posledný život máš. No, keď skapeme, tak video končí. Á, Áno. вот у тебя получается. Давай, пилот, участник. za 2 sekúnd končí. Alebo vydáme toto, jak sa to volá. 2 časti. Part 2. Aj 3. V tretím budem hrať ja. A pre tatkovi zase píše jeho Milenka vyjebaná. A jeho mamka to nevie. Tak ja tu niečo odšrubujem, spravím pár vecí a medzi týmto skipnem na teraz. Vydáme part 2 a part 3. V part 3 budem hrať ja.